Braňo, vitaj. Ďakujem pekne. Vítam ťa v našom tmavom modrom štúdiu. A vítam aj všetkých, ktorých zaujíma, o čom sa rozprávajú. Teraz neviem, že ja zvyknem, keď sa rozprávam s Petrom Benkovičom, hovoriť, že o čom sa rozprávajú dvaja psychológovia. Ako ťa mám nazvať? AI, expert, alebo čo mám povedať? Tak môžeme kľudne taký ako AI business expert, takto by som to nazval asi skôr. AI business expert, Braňo Šmíd, vitaj. No a tým pádom je asi úplne zjavné, že čo je dnešná téma. Dnešná téma je AI. A my keď sme si robili asi minútovú prípravu, tak sme sa bavili o tom, že poďme sa pozrieť na AI z pohľadu manažerského. A že akým spôsobom skombinovať AI, management, rozhodovanie. No a povedz, že... Jasné. No je to obrovská téma, ako AI samozrejme všetci vnímajú ako pravdepodobne jednu z tých nosných tém, čo teraz tvorí ako keby budúcnosť, alebo teda náš budúci svet. No a management a vôbec riadenie ľudí a riadenie firiem je teda veľká súčasť toho, ako ľudia to AI využívajú, lebo spravidla sa k tomu dostanú, veľa ľudí sa k tomu dostane v práci, vzhľadom na to, že ten management teda má nejaké očakávania stále zvyšovania efektivity, produktivity, takže tie uvedomelejšie managementy tým ľuďom dajú nejaké nástroje do rúk. No a končí to častokrát teda z nášho pohľadu tak, že nie je dostatočne to tí ľudia možno využívajú. No a potom súkromí. Súkromí je to taký trošku punk style, by som povedal, že veľa ľudí používa rôzne akože verejne dostupné, verejné povedzme AI nástroje, rôzne čínske aplikácie a podobne. A môžeme teda aj o tom trošku pohovoriť, lebo tam je viac tých rizík dneska z môjho pohľadu možno ako tej pridanej hodnoty. No ja začnem tým manažerským, a teda nie súkromným, ale pracovným, že som manažer alebo manažerka, teraz lavína AI všetkých možných nástrojov. A ako to mám uchopiť tak, aby mi to čo najviac pomohlo? Áno. No v prvom rade treba si to ošahať ako keby sám ten manažér. Ja stále hovorím, skúste to. Nie len o tom čítať, počúvať a teda nechať si nejaké inšpiratívne prednášky v tej firme urobiť a potom ísť domov a vlastne nepracovať alebo teda neskúsiť ten nástroj. Ja odporúčam vybrať si také 2-3 silné nástroje a normálne s tým ako keby pracovať. To znamená četovať s tým, však stačí tí klasickí asistenti ako GPT alebo Claude a podobne. A naozaj skúsiť nejakú svoju biznis tému, čo ten človek proste rieši, ten manažer aktuálnu, tak skúsiť sa na to popýtať, normálne odkonzultovať. Ja som toto robil po 2,5 roka dozadu, kedy to začínalo a mňa to tak uchvátilo proste to, čo som ja predtým robil ako manažer, analytik a proste expert v rôznych firmách. Keď si predstavím, že by som toto mal k dispozícii, no tak to je akože úplne nie že iný svet, ale iná planéta. Takže ja odporúčam tým manažerom naozaj vyskúšať, dať tomu šancu, nenechať sa odradiť po nejakých pár promptoch, ktoré vyzerajú možno trošku genericky. Tie nástroje umožňujú už dneska dotrénovať si to, zvoliť si naozaj nejaký svoj štýl komunikačný, manažerský a podobne. Je to absolútne unikátne ak sa zaseknem niekde, čo viem, práca s ľuďmi, tak sa viem poradiť a tým, že to je natrénované na podstate všetkých dátach dostupných a častokrát teda aj ukradnutých, však povedzme si to rovno. Teda na všetkých dátach, ktoré to ľudstvo zatiaľ vygenerovalo. Ty hádžeš toľko udičiek, že by som sa pustil rovno do všetkých tém, ukradnuté dáta, to bude zaujímavé, ale nejdem ešte týmto smerom. Ja sa na to teraz pozriem na chvíľu z toho pohľadu psychologického, ako psychológ, a beriem to tak, že ľudia sa nerozhodujú najefektívnejšie. Že to je proste, že daná vec, je o tom množstvo kníh, že sa nerozhodujeme najlepším možným spôsobom, aj keď si to veľakrát nechceme priznať. A teraz to moje vnímanie, ale tak oprav ma, ak sa mýlim, to moje vnímanie je, že AI sa dokáže rozhodovať oveľa lepšie ako ľudský mozog. Ako to vidíš ty? Ja to vidím podobne, no v princípe predstavme si to, že by nám niekto nejako vyoperoval proste emócie nejaké, ako také prehnané reakcie, také tie reakčné nejaké nálady proste, alebo zlé nálady, nejaké depresívne a podobne, ako v tej našej manažerskej práci. A teraz predstav si, že ti to niekto ako keby vyjme z tvojho proste vedomia a máš len tie praktické nejaké ako dátové zdroje, informácie založené na nejakých povedzme reálnych veciach.
Takže takto by si sa rozhodoval. No tak je to potom samozrejme otázka, že či chceš rozhodovať na základe emócií, nejaké intuície, alebo chceš teda rozhodovať na základe dát, nejakých pragmatických vecí. No a ja si myslím, že teda zatiaľ stále tá AI niekde tak, že asi je tá správna cesta zatiaľ v strede, že dať do toho, nechať si s ňou poradiť, naozaj vyťahnuť všetky tie insighty. Ona totiž to je ona je veľmi dobrá v tom, že ona nájde tam také vzorce v tých dátach, ktoré my nemáme šancu nájsť, lebo to sú také objemy dát, že ja si pozriem nejaký report ako manažer, pozriem si teda nejakú analýzu, prečítam si, no koľko ja môžem absorbovať tých informácií za tú pol hodinu, čo mám na to čas hodinu, a dám si spracovať nejakú analýzu. No a teraz si predstav, že máš 50 krát takú analýzu, tak je to trošku iný zdroj dát. Takže takto s tým pracovať. No a na konci použiť tú svoju intuíciu, lebo tá AI stále nevie, čo tá firma, akú má históriu, čím všetkým prešla, aké tam boli, povedzme, nejaké krízové situácie. Takže toto je ten vklad toho manažéra. No ale čo sa týka nejakej dátovej analytiky a dátových vstupov, tak tam by som sa akože spoliehal už na to AI veľmi výrazne. Ešte vyskočilo mi niekoľko príkladov a aj ich teda spomeniem. Prvý príklad, neviem teda, ako zvykne šoférovať, ale ja už som tak zblbnutý, že už šoférujem podľa navigácie aj v situáciách, kde by som nemusel. A niekoľkokrát som si povedal, že mi hovorí blbosť a že pôjdem podľa svojej intuície a aj som to oľutoval. Normálne som to vždy oľutoval, že si hovorím, nie, toto neexistuje. A bolo to hlúpe rozhodnutie z mojej strany. A potom mám ešte jeden príklad, trošku z inej oblasti. Moja dcéra robí akvabely, synchronizované plávanie. A keď chodíme na tie súťaže a pozeráme sa na tie hodnotenia, tak sú proste neuveriteľne subjektívne. A to nie je teraz pohľad otca, ktorý fandí svojej dcére. Ja som párkrát bol, aj keď tam ideš akože dobrovoľníčiť, tak som zapisoval známky tých ľudí, ktorí boli v porote. A tie rozstrely medzi jednotlivými porodcami niekedy boli tak veľké, že si hovorím, že veď oni to, každý to vníma nejako inak, úplne subjektívne. A mali sme takú diskusiu, že keby toto vyhodnocovala AI, čo zatiaľ nevyhodnocuje, lebo by to bolo drahé, ale zadáš nejaké kritériá, máš tam kamery a proste sa môžeš spoľahnúť na to, že to bude oveľa objektívnejšie, ako keď to hodnotia ľudia. Je to tak. K tej prvej téme, možno to GPS, vlastne lokalizácia a podobne, navigácie, tak ja hovorím, že to je na jednej strane obrovská vec, že nám to pomohlo naozaj. Ja oveľa kľudnejšie jazdím, musím povedať, lebo ako viem, že ma to niekam dovedie, kde potrebujem. Na druhej strane mi to vyplo určité nejaké priestorové vnímania a to je to riziko, čo budeme mať s tou umelou inteligenciou vo všeobecnosti. To znamená, že my sme ako keby závislí na tom nástroji. A on nám proste vlastne vypne tú pozornosť, tie ako keby, čo sme predtým bežne riešili. Ja som sa dostal do Portugalska podľa tých fyzických map, že to bolo, neviem, 3000 km. Ja si to dneska vôbec neviem predstaviť. Podľa mňa ja by som sa tam nedostal jednoducho. Takže ono nám to odbúra, tieto veci, a tým pádom to bude vo všetkom. To bude vo vzdelávaní, to bude, manažovaní ľudí, to bude v hľadaní dát na internete a podobne. Tak budeme akoby závislí na tých nástrojoch. Na to si treba dať pozor. Naša generácia je trošku viacej v pohode, lebo robila aj to predtým. Tie nastupujúce generácie, oni budú robiť už len to AI powered proste research a podobné veci. Teraz nastupujú tie, nechcem rozvádzať tú tému, určite sa k tomu dostaneme, ale tie mysliace modely, ktoré vlastne za nás rozmýšľajú, tie kognitívne schopnosti preberajú a ukazujú nám proste ten proces myslenia. No je to akože, je to veľká šupa, musím povedať. No a k tým akvabelám, akákoľvek subjektívne vyhodnocovaná vec, ktorá má nejaké kritériá, ktoré sa dajú, povedzme, kvantifikovať, že tam naozaj ťažko bude človek hodnotiť nejakú kreatívny výstup na základe nejakých akože kvalitatívnych, povedzme, len ukazovateľov. Čiže ak tam je nejaká emócia, ktorú vie len ten človek ešte dneska vyhodnotiť, tak asi to tam patrí. Ale ako náhle sa to dá podľa nejakých póz, podľa nejakých, ja neviem, náročnosti tých trikov a tak, a je to tá AI naučiteľná, no tak potom by samozrejme ona to robila transparentnejšie. Ja ti budem oponovať aj s tou emóciou, že aj tá emócia je extrémne subjektívna a tiež z niečoho vychádza. A pokiaľ dokážeš tieto kritéria nejakým spôsobom pomenovať, tak ti to AI vyhodnotí objektívnejšie, ako je sumár tých subjektívnych hodnotení rôznych ľudí. Dokonca som si spomenul, keď sme sa bavili o tom, že robíme ako ľudia chyby v myslení, tak jedna z takých tých kľúčových kníh bolo Myslenie rýchle a pomalé od Kahnemana. To bola ako prevratná kniha. Ale on potom napísal ešte knihu, ktorá sa volá Noise, alebo Šum.
A hovorí tam množstvo zaujímavých vecí, ale jedna z tých vecí, potvrdená experimentmi, že vyberali nejakých, už si nepamätám presne, ale vyberali nejakých kandidátov na manažerské pozície a robili výskum na proste kvante kandidátok a pozícií. A jedna vec bola, že tí rekruiterky identifikovali nejaké 4 hlavné kritériá, na ktoré sa treba pozrieť, a tie dali algoritmom. To je x rokov dozadu, to ešte nebol ChatGPT. Proste algoritmus vyhodnocoval len tieto 4 kritériá. A potom tí fyzickí ľudia vyhodnocovali všetky tie drobnosti, čo hovorili, to je kľúčové, teraz mám nejaký pocit, nejako navnímam, a porovnávali to. A ten jednoduchý algoritmus na základe len tých 4 kritérií bol násobne efektívnejší ako ľudia, ktorí do toho vnášali kvantum takých tých subtilných vecí, ale ktoré v konečnom dôsledku viedli k veľkému rozstrelu. Takže, a to bolo pred chatom GPT a celou tou vlnou AI, len nastavenie základných kritérií a nechať algoritmy a stroje rozhodovať čo najobjektívnejším spôsobom. Ono niekedy takto, tam treba si uvedomiť, že ten algoritmus, keď je nejaký machine learning, ktorý je jasne naučený a cieľene ide k nejakým výsledkom, je lepší ako tá generatívna AI na takúto konkrétnu vec, lebo tá generatívna AI, ona proste produkuje akoby úplne nové výstupy. Ona samozrejme, však poznáme to všetci, súvisia s tým tie halucinácie, že ona môže potom vymysleť nejaké skóre, ktoré proste len chcela dobre odpovedať. Takže ja by som ako možno vyňal tú generatívnu, tu posledné 3-4 roky, čo sa teda ten boom veľký nastal, a išiel po tých klasických nejakých algoritmov. Tam sa to dá naozaj nastaviť. Dá sa nastaviť tie kritériá a hodnoty k tým kritériám, a potom tá presnosť je proste, že nechcem povedať, že 100%, ale viac menej určite lepšia ako ľudská. No a tá generatívna je to trošku taká iná téma. Ona práve prináša nové veci, ktoré my ako keby nevieme v tých vzorcoch nájsť, tých patterns, tých dátach a tak ďalej. Čiže ona normálne kreuje úplne nové veci, ktoré by inak neboli bývali vznikli. Kdežto ten starý nejaký machine learning, algoritmový svet, tak to bolo, že bolo naučené a ty si v podstate vedel na základe toho, ako ten algoritmus je vyskladaný, že čo bude výsledok toho. Že ak ťa správne chápem, tak si rozumel tej logike za tým, kdežto dneska už ty nemusíš vedieť, ako vznikol ten výstup. Teda vieš, akože metodológiu akou, ale tým, že to je postavené na tých neurónových sieťach, vlastne to akoby simuluje ľudský mozog, tá technológia za tým, tak ona vlastne vytvára akoby nové tie synapsy, alebo ako to tie spoje, a už ani tí odborníci častokrát nevedia, prečo sa to nejaký špecifický typ jazyku naučilo, keď to oni neučili, nedávali to do tej vzorky dát a tak ďalej. Takže sú tam také veľké otázniky, ako niektoré tie výstupy vlastne vznikajú. Je to taká trošku ako keby taký black box v niektorých tých modeloch, ale hovorím, keď to človek využíva na to, čo chce, dobre to napromptuje, má tam nastavenia nejaké správne, využívať ten správny model, tak je to akože z môjho pohľadu relatívne pod kontrolou. Relatívne. Hej, a ty si hovoril aj o takom tom, že vlastne nás to oberá o nejakú zručnosť, tým, že sa začneme spoliehať. A na druhej strane tá otázka je, že či nás to oberá, alebo nám to len uvoľňuje kapacitu. Ja skúsim takú metaforu z dávnych čias. Neviem, ako, my sme tá istá generácia, chodili sme na základnú školu spolu. A ja si pamätám, že som si pamätal telefónne čísla. Áno. A množstvo telefónnych čísel, nemal som s tým problém. Ja si ešte pamätám fixnú linku domov. Akože... Pamätal som si ich a od nejakého momentu už som to outsourcoval. Áno. A nie som toho schopný, asi som aj stratil tú zručnosť. Ja už sa ani nesnažím. Napríklad moje deti, ja neviem čísla. Ja som presne sme to vytesnili, lebo nám to pomáha proste robiť nejaký nástroj, ktorý je vysoko efektívny. No len tá otázka vlastne je, že a toto je zlé, alebo mi to uvoľnilo kapacitu na to, aby som zbytočne si nezaťažoval? No dobre, ale áno, toto bolo možno nejaké precížovanie pamäte, ale teraz si predstav, že to nahrádza akoby, no čo bola doména ľudí historicky, no proste to, že boli ako najmúdrejší druh na svete, v podstate kognitívne nejaké schopnosti. Áno, že si schopný sa prispôsobovať a hľadať nejaké... A teraz nám to, ako keby tá umelá inteligencia, akože pozitívne a negatívne to treba vidieť, nám hekla ako keby komunikačný mechanizmus, to znamená náš ľudský jazyk, lebo to, že to tu dneska vôbec sedíme a riešime tieto témy takto intenzívne, znamená, že to vie komunikovať tak ako my. A problém je ten, že ono to vie komunikovať akože Morzeovke, takisto ako my sa bavíme, to prepne, vráti sa späť, hodí to do japonštiny a podobne. Čiže toto sú veci, ktoré človek už dávno nemá šancu tomu konkurovať. A teraz to pozitívne na tom je, že áno, nám to, ak to človek zoberie ako takú výzvu a proste, že idem to využívať, no tak ja zrazu môžem komunikovať v 100 jazykoch. Relatívne akože bezproblémovo. Na druhej strane, akože tá moja hodnota, moje práce je relativizovaná.
pretože je ako keby ľahšie nahraditeľná tými, akože tou umelou inteligenciou. Proste to je fakt. Tak to bude s jednotlivými proste pozíciami. No a preto je teraz taký, ja to vnímam dosť taký intenzívny, ako keby opačný trend, že ľudia sa snažia ako keby akcentovať tú svoju pridanú hodnotu. Čak je to prirodzené, lebo je tu niečo, čo začína byť ako keby vo veľa veciach efektívnejšie, produktívnejšie, silnejšie ako človek, ako jednotlivec a častokrát teda aj ako nejaká skupina ľudí. Tak samozrejme, že my musíme teraz ako akcentovať tie emočné veci, nejaké tie vzťahové veci v poriadku, akože ten ľudský element je naozaj stále silný a bude, ale teda akože vo veľa aspektoch je nahraditeľný. Treba si to povedať, ako to je. No a ja teraz, a to je, domnievam sa, subjektívne sa domnievam, že teraz je taký ten sweet spot, taká tá zlatá éra spolupráce, že ešte stále si môžeme či už hovoriť alebo nahovárať, že tam máme nejakú pridanú hodnotu. A teraz, keď sa vrátim k tomu manažerskému, tak stále tam môžeš mať tú manažerku, ktorá pracuje s tým tímom, radí sa s AI, pomôže jej to dobre rozhodovať. Ale myslím si, že toto okno sa postupne bude zatvárať. Ono sa bude zmenšovať. A už bude veľmi ťažké si hovoriť o nejakej ľudskej pridanej hodnote v tých veciach, ktoré sa týkajú akoby premýšľania a rozhodovania. Nemyslím teraz manuálne činnosti, ale myslím akoby tie kognitívne činnosti, lebo tam asi nemáme šancu. Nemáme šancu ako keby tak kapacitne a tak proste dátovo a tak ako keby z prístupu k informáciám. My nemáme šancu, ani to není podľa mňa rozumné sa snažiť nejako konkurovať, že teraz ja nebudem používať AI, ukážem niekomu, kto ju používa, že som teda lepšie spracoval nejaký report a podobne, ono to je podľa mňa cesta nikam. Na druhej strane, áno, že ako čo budú tie naozaj také unikátne, no stále sa hovorí o tej kreativite, o tých medziľudských vzťahoch, ako hej, poznať proste nejaké pnutia v tom tíme a proste nejaké emočné veci. Je to dosť ako na to, aby sme udržali nejakú súdržnosť ich tímov, lebo už dneska veľa vecí sa deje v online prostredí, v digitále a tak ďalej, hej, že už teraz menej v tých kuchynkách sa riešia tie veci ako kedysi. Na silu trošku teraz je ten trend tých ľudí znova dostať do tých officeov, aby to teda sa tak nejak akože utužovalo. Za mňa strašne veľa vecí, veď sa aj hovorí, že človek, ktorý pracuje v normálnom prostredí, teda modernej firmy, tak trávi si 6,5 alebo 7 hodín za počítačom a tá zvyšná hodinka je tie kávičky, keď bereme ten 8,5 hodinový pracovný čas, tak sú tie kávičky, nejaké tie obedové veci a to je ten ako keby nejaký tímový možno element a to ostatné sú v podstate v uzavretom svete digitálnom a jedno, či sedí v office alebo niekde inde, ale teda, no a tam samozrejme ten vplyv tej AI je teda výrazný. Tých 6-7 hodín v podstate sme v tom svete, ktorý tieto pravidlá už bere ako za svoje. No a všetká práca s počítačom, akákoľvek dneska, prakticky sa dá povedať, že akákoľvek. Ja si neviem predstaviť, že by niekto prišiel s nejakou prácou na počítači, hej, ktorá vyžaduje proste naozaj komunikáciu či už cez cloud alebo podobne, akýmkoľvek softverom, takže by nebola do určitej miery nahraditeľná, do veľkej miery nahraditeľná. Hej. Ty si spomenul takú tú snahu vrátiť ľudí naspäť do fyzického priestoru. A teraz ja tomu absolútne rozumiem, lebo je to snaha o to, aby ľudia interagovali a vznikali z toho nejaké zaujímavé kreatívne riešenia, ale aj tie kreatívne riešenia už sú nahraditeľné AI a budú skôr či neskôr, ak už náhodou nie sú kvalitnejšie. Čiže my sa vlastne bavíme o outsourcovaní celého toho kognitívneho smerom k AI. A preto je také desivé, preto je to také na jednej strane ako keby strašne veľmi efektívne, alebo brainstorming, proste kreovanie nejakých nových nápadov. Niekto povie, že to je generické. No je to generické, lebo dajú generický prompt a nedotrénujú si toho svojho proste asistenta, agenta. Ako náhle si ho ja dotrenujem na tú úlohu, vôbec dám mu ten kontext, že čo v tom týme riešime, ako sme to riešili v minulosti, aké mám očakávania a podobne, tak už ten výstup je teda akože minimálne akože rýchlejší, efektívnejší, produktívnejší. A ja vygenerujem 3 nápady a on vygeneruje 30. No a tak to je asi ako ťažko konkurovať. Braňo, aj z psychologického pohľadu kreativita je tiež len spájanie
existujúcich vecí, vytváranie nejakých nových štruktúr, ale tiež je to postavené na tom, že mám nejaký balík skúseností, informácií, vzdelania, neviem čoho a z toho ako keby prepájam a aj to je generické. Takí tí hejteri tých jazykových modelov veľkých, tí LLM-iek proste hovoria, že však to len štatistické generovanie proste na základe pravdepodobnosti nejakých akože súsledností slov, vied a podobne. Akože, a čo robíme my ako ľudia? No na základe nejakých svojich historických skúseností, poznania mám nejaký slovnú zásobu, nejaké jazykové mutácie viem používať a tak ďalej, ale v princípe tiež len vyberám najlepšie vhodné slovo aj v tejto diskusii. Ja skladám, lebo viem, že už som to raz povedal, zafungoval, v podstate ten model robí to isté. A teda zbagatelizovať to a znevažovať to, že to je len nejaká štatistická, no je, ale je založená na povedzme, že 1000-krát to, čo my tu máme proste naučené, tak takto. Problém skôr s tou AI, ja vidím ten fyzický element je ten, že ona nevie priestorové veci riešiť. Ona nevie ako keby hĺbku priestoru, proste, že tie veci, ktoré my sme sa učili ako deti, niektorí tí odborníci hovoria, že to je ako keby toľko, čo má ten veľký jazykový model v sebe dát, tak toľko my ako ľudia sme sa naučili povedzme do 4-5 rokov. Len tými pokusmi, omylmi a chodím. Lebo naozaj, že tá AI, to sú obrovské sety dát, ktoré dneska ona nevie spracovávať. Čiže ona je akože stále uzavretá textovom, obrázkovom, nejakom akože digitálnom svete, ale nevie v podstate, aj keď učia tie roboty, tak je to akože extrémne náročné. Preto sa ešte nepodarili autonómne a podobné veci. Jasné, ale ide to brutálne dopredu. A teraz skúsim na optimistickú notu, lebo pozeral som aj akože pesimistické scenáre, rôzne. Harariho najnovšia kniha, tu sme rozoberali s Peťom Kuklišom Nexus, tak to je vlastne veľmi pesimistická, ale skúsim na optimistickú notu a som zvedavý, čo mi na to povieš. Napríklad Bregman alebo ďalší hovoria o takých tých utopických scenároch toho garantovaného základného príjmu pre každého človeka. Počul som o zdanení AI, o tom, že AI bude vlastne veľa generovať a že v konečnom dôsledku ten svet môže byť nastavený tak, že každý človek má v úvodzovkách dôchodok, alebo ako to nazvať. A tí, čo chcú, tak nad to nejaké veci robia, a tí, čo nechcú, tak keby žijú príjemný život. Je to samozrejme jedna taká akože ekonomická teória, povedzme ten universal basic income, akože už to aj skúšali, testovali a je pravdepodobné, že skôr či neskôr sa bez toho ako keby ľudstvo nejakým spôsobom nezaobíde. Ja si skôr myslím, že to je otázka 10 a viac rokov a teda možno aj 20 a viac rokov. Lebo proste tá motivácia tých ľudí, ako keby niečo sa angažovať v niečom je daná proste zase nejakou skúsenosťou historickou, že ak pracujem niečo mám, ak nepracujem nemám a podobne. To sú tak veľké sociálne nejaké ako keby veci. Ja si skôr myslím, že príde k nejakým reguláciám tohto. To znamená, že akože technologicky pravdepodobne dojdeme do situácie, kedy bude nadbytok produkcie, lebo už proste budú ako tie robotické systémy budú poháňané umelou inteligenciou a budú schopné generovať proste toľko produktov a statkov, že jednoducho tá hodnota výroby pôjde oveľa nižšie. Až do takého extrému, že to bude takmer zadarmo, dá sa povedať, že áno, sú tie teórie, že bude ten nadbytok, otázka, že kedy a že čo tie suroviny napríklad, či na to budú a podobne. Ja napríklad veľa sa bavíme o tom, že či AI teda spôsobuje nejaké problémy dneska, mimo teda takých tých deepfakeových a takých tých klasických, že zneužia manipulácie. Ja hovorím, že ľudstvo sa dostalo do problému bez AI do dnešného dňa, lebo dneska ešte ten dopad toho AI nie je nejaký výrazný na spoločnosť a na fungovanie a na ekonomické vzťahy a podobne. Zatiaľ to nie je taký dopad, ktorý by ako keby niečo mohol pokaziť. No a teda ľudstvo je dneska v situácii, kedy má problémov vyše hlavy a ja to vnímam tak, že to AI môže časť tých problémov pomôcť vyriešiť. Čiže vnímam, toto je ten môj pozitívny nejaký moment, že ja neviem, ekologická kríza môže byť ako riešená, oteplovanie sa môže pomôcť vyriešiť, globálne. Pravdepodobne nejaké politické trenice by sa mohli s týmto akože dať riešiť. Takže to sú také témy, no a ja neviem, samozrejme, zdravie je obrovská téma. To sa vraciame späť k tomu efektívnejšiemu a kvalitnejšiemu rozhodovaniu, ktoré v konečnom dôsledku by sa dalo aplikovať na celú spoločnosť, že AI pomôže vyriešiť oteplovanie a všetky tie krízové veci, ak by sme boli ochotní počúvať. To je ako vo firmách, že prečo vlastne firmy dneska nevyužívajú tú AI oveľa viacej a prečo ľudia to nerobia? No tak asi akože ešte to nepochopili, alebo jednoducho tomu neveria. Tak to bude aj s tou politikou. Že ono skôr či neskôr sa to tam dostane, lebo tá sila toho, proste tá sila tej umelej inteligencie a proste naozaj tá efektivita je tak silná, že to nemôže zostať nejaký segment úplne bez toho. Bude to nejako zaregulované.
ale proste dostane sa to aj tam neskôr. Najprv to pôjde vo vzdelávaní, zdravotníctva v tých segmentoch, doprave a podobne, no a neskôr to chytí aj tieto akože politické veci. No a ono sa tomu proste nedá zabraniť, lebo jednoducho, ak si hovoríme to, že to máš kumulovanú nejakú inteligenciu ľudstva so všetkými dátami, ktoré boli vygenerované doteraz, v podstate ono sa to agreguje v tých modeloch. Hej. A oni stále rastú, stále sa spresňujú, oni akože sa doučujú na našich interakciách. Čiže ty, keď s tým komunikuješ a nezaklikneš si, že vyslovene nechceš, aby model sa učil, tak v ďalšej iterácii tom učiacom cykle toho modelu je to naučené aj na tých tvojich interakciách, všetky, čo si mal s GPT a podobne. Ak si s tým OK. Ja to tam mám pri veľa interakciách zakliknuté, že v poriadku, a pri niektorých citlivých si to samozrejme zakliknem, že chcem to mať ako nejaký temporary chat, aby to proste ten model sa neučil. A to je pri všetkých týchto modeloch. No a teraz, keď si uvedomíš to, že vlastne všetko, čo sme doteraz akože vygenerovali, ako inteligenciou, proste informáciami, plus real-timeové informácie z webu, plus teda interakcie tých userov s tými systémami. Vieš, to sú také množstva tých ľudí, že ak sa nemýlim, tak 1 miliardu GPT má aktívnych userov v poslednom období dosiahla, že to sú neuveriteľné čísla už teraz, a to sme na začiatku. Takže áno, bude to vedieť oveľa viacej, no tak potom akože ako ťažko nejaký systém, jedine, že to je nejaký autoritatívny systém, ktorý proste jednoducho chce zostať mimo nejakých demokratických prvkov a podobne, tak tam to bude aj trošku iné, ale v tých demokratických, kde akože chceš, aby to efektívne fungovalo na konci dňa. Ja chcem tomu veriť, že proste aj tí politici chcú, aby tá krajina fungovala. Som naivný, samozrejme. Toto neviem, či budem komentovať. Hej, ale tak dlhodobo. Pozrieme sa takto. Hej, že nemyslím, že dnešnú situáciu nebudem komentovať, ale naozaj, že o 15-20 rokov bude oveľa ťažšie tomu akože, ako keby nezaradiť to do toho procesu, ako teraz. Aj teraz je to samozrejme kvázi ešte taká experimentálna vec, dá sa povedať, ak by sa to nasadzovalo do politiky a podobne. Aj keď boli už pokusy, aj do nejaký kňaz, myslím si, s tým robil proste rôzne tieto. A sú rôzne tie využitia už dneska, nejaký posmrtný avatári a podobne. Naozaj ide to fakt akože rôznymi smermi. A niekde zase ja som zastanca, že niekde treba dať tú čiaru, že teda akože tam asi už nechoďme zatiaľ, lebo nevieme, že čo nás čaká. A to sú presne tieto možno, že tie posmrtné ako keby nejaké repliky tých ľudí, ktorí tu zostanú po nás a podobne, tak tam si myslím, že to je veľmi neprebádané. Mňa prekvapil Ivan Mikloš v jednom rozhovore, kde sa a to bol rozhovor proste o klasický ekonomický rozhovor, ale tam mu položili otázku v duchu, že ako to vidí s tým, že by štátny rozpočet vytváralo AI alebo spolu vytváralo AI a vstupovali by do toho algoritmy. A on sa tomu veľmi bránil. Hovorí, to neexistuje, to by sa nedalo, neviem čo. To ma prekvapilo, lebo z môjho pohľadu, ak to dokážu počítať ľudia, tak si neviem predstaviť, že by to algoritmy a AI ona si bol blízko toho, že kedy sa počítať. negociovalo o tých rôznych budžetoch a presunoch, takže ona si vie, že koľko tam je tých vyjednávaní, tak toto asi narážal. Jasné, ale na druhej strane, keby si tomu vedel zadať nejaký kľúčový cieľ, a ten kľúčový cieľ by bolo, aby to bolo čo najlepšie pre ten celok, pre tú krajinu ako takú. Lebo tie vyjednávania sú rezorty, politické vplyvy, čo to urobí smerom voči voličom, ale AI by dokázalo sa pozrieť na to, že čo je najrozumnejšie možné nastavenie pre krajinu ako celok. Ja si myslím, že to je cesta do budúcna, akože v podstate určite to tak skončí. Otázka, že v akom horizonte. Minimálne to bude ako taký ďalší poradný orgán ako pre tých politikov reálnych, povedzme. No a pán Mikloš, no ja neviem, on asi nie je úplne tá generácia, ktorá by to naplno využíval. To možno neviem ale teda, tak ja by som chcel povedať, že ja jeho akože si veľmi vážim ako ekonóm a všetko, čo dokázal aj ako pomohol tej našej krajine. Na druhej strane je to ako keby som komentoval pána Sulíka, čo sa vyjadruje k ekologickým témam. No, je to veľmi ťažké komentovať, takže tuto by som asi skončil tým. Dobre, poďme trochu. Ale budem sa držať toho, že a opäť taký psychologický pohľad, že ľudia si zvyknú vyberať aj riešenia, o ktorých vedia, že sú horšie. Poviem to na metafore starej, ale dokonca ešte stále poznám ľudí, ktorí majú papierový kalendár. Áno. A ja sa pýtam, ale ty spolupracuješ aj s ostatnými? Že áno, spolupracujem.
ale koľko ti trvá, kým sa cez papierové kalendáre dohodnete a potom ti chcú niečo zmeniť a ty to gumuješ, veď to je neefektívnejšie a tá odpoveď je, že áno, že uznávam, že to je neefektívnejšie, ale ja to tak mám rád. To je zvyk, toto je ináč aj v tom AI, že prídeme niekde naozaj dosť veľa, teraz školíme vo firmách a sme dosť veľa akože takto aktívni, ale prídeme a je tam strašná miera takého zanietenia, takého až úplne takého entuziazmu, že teraz ideme všetko teraz využívať a tak ďalej. No a potom človek príde o 2-3 týždne, však určite to poznáš aj z vašich formátov, že o pár mesiacov a vlastne však my sme vlastne tam, kde sme boli predtým, no lebo boli jednoducho, to sú tie zvyky, oni sú tak silné a ja to niekedy na sebe pozorujem, že ja si napríklad pošlem veľakrát mail sám sebe s nejakými poznámkami, akože mail, hej, čo je proste... Ja to tiež robím. Preto, že viem, že keby som to zapísal niekde inde, tak mi to možno na začiatku trvať. A na druhej strane používam super inovatívne proste meeting notes, proste AI powered, všetky tieto. Mám všade nasadených tých svojich AI note takerov a podobne. Na druhej strane fakt si to pošlem, bo viem, že vtedy to mám 100% vo fokuse a idem potom a jednoducho takto mi to stále vyhovuje. No na toto asi nemá, že objektívne číslo alebo výskum, ale keby si mal tak nejak odhadnúť na základe tvojich skúseností, že ten súčasný potenciál, ktorý už máme k dispozícii, pozerám sa na to teraz z toho manažerského primárne hľadiska, že na koľko percent využívame to, čo reálne je k dispozícii? Dobrá otázka. No takto, ešte stále asi treba rozdeliť ten akože modernejší západný svet a náš región. Takže v našom regióne je to trošku menej. Ja by som, to neviem, či sa to dá nejaké číslo teraz streliť, ale ja si myslím, že ak na 15-20% naozaj využívame tie kapacity tých modelov a toho AI a vôbec tej automatizácie, tak to je možno aj prestrelené. Čiže to, čo by nám to mohlo priniesť, tak z toho vlastne a potom sú také výnimky, samozrejme, poznám takých pár firiem na Slovensku, ktoré sú teda možno, že 60%, ale že to sú naozaj jednotlivé firmy. Hej, a všeobecne. A potom sú aj takí, že nula, kde je vyslovene všetko zakázané tohto smeru. Akákoľvek zmienka o AI nástrojoch a podobne je normálne na blackliste a viem o takých firmách. Nebudem to menovať. Nemenuj. No dobre. Ale to sa zmení. To sa zmení tiež, lebo to nebude proste udržateľné. Tí ľudia budú na to tlačiť, akože oni budú chodiť proste, ak sú teda ešte akoby nejako motivovaní, že to už nás nie len čaká nejaký dôchodok, ale že chcú niečo naozaj v tej firme robiť, v tej svojej práci efektívnejšie, tak sa budú pýtať, hej, prečo firma B to používa a zrazu robia toto takto, vyzerá to super moderne a my vlastne to robíme po starom. Hej, no tak akože nejakému percentu ľudí to asi bude vyhovovať, zostať v tom takom starom nastavení, ale ja si myslím, že to je už taký dobeh iba. Ale poviem to aj na seba, ja už som niekde spomínal tento príklad a vlastne si ho uvedomujem a stále sa toho držím. Ja mávam angličtiny s native speakerom. A tie prezentácie alebo workshopy, ktoré vediem v angličtine, tak vlastne s ním si precvičujem, on mi k tomu dáva nejaký feedback, stojí ma to dosť veľa peňazí. A to isté je schopné mi urobiť pre mňa AI. Tie diskusie, aj som to robil párkrát, aj mi to dá rovnaký spätnú väzbu, aj mi to vychytá akcent, aj všetky tie veci. A napriek tomu, že viem, že ma to ročne stojí proste o stovky a stovky eur viacej, tak ešte stále sa toho nejak zubami nechtami držím. Neviem prečo. Zase možno nejaká miera zvyku, alebo teda, že budeš komunikovať v tej krajine s reálnymi ľuďmi, stále to nebudeš komunikovať s chatbotmi, keď pôjdeš proste do anglicky hovoriacich krajín, rôzne akcenty. Asi už je to malé. Ja to samozrejme hovorím, aby som našiel to pozitíva v tom a aby si pokračoval, aby aj on mal z čoho žiť a tak ďalej. No ale teda ako asi nejaké habits, nejaké také, že aj ti to vyhovuje. Možno je tam jedna zložka, to som tiež niekde spomínal, ktorú AI zatiaľ nevie saturovať, že mi je blbé zrušiť si hodinu s ním, ale zrušiť si hodinu s AI mi zatiaľ blbé nie je. Zase to je 24/7 dostupné, to je na tom zase ten opačný extrém, hej, že ja vlastne kedykoľvek večer sa pripravujem na nejaké vystúpenia alebo na nejaké prezentácie veci, tak ja normálne večer a dosť využívam ten ako advanced voice proste v GPT, že vlastne komunikačnou formou, že nemusím to vypisovať, čítať, to mi veľmi vyhovuje, takže to sú zase veľmi také unikátne veci. A je pre mňa absolútne, stále ma to fascinuje a bude asi až neviem dokedy, že akákoľvek téma odborná, proste ja mám na druhej strane, ešte keď to trošku dotrenujem, tak akože naozaj odborného konzultanta, povedzme to tak, nie jedného, ale koľko si proste vytvorím, hej, a proste komunikujem a zlepším sa v tej téme akože v horizonte pár hodín,
na takú úroveň, že to bolo nepredstaviteľné. To boli naozaj mesiace nejakého systematického hľadania zdrojov, učenia. Dneska to sú hodiny a to je akože na povel, to človek má v dispozícii. Mňa len desí to, že ľudia stále toto nepochopili veľakrát. Aj manažéri, aj veľmi vzdelaní, ako, že to treba vysvetľovať toľko, že proste preboha, veď naozaj zrazu máš 20 konzultantov, jedného na marketing, jedného na sales, jedného si vytvor na nejaké newsletter, čokoľvek ťa napadne. Ja som není dobrý, čo sa týka možno nejakých psychologických tém. Ja mám zrazu ako keby poradcu na tieto témy. Hej. Dokonca aj terapeuta. Dokonca aj samozrejme terapeuta, tam je to trošku na takom jemne tenkom ľade, ale pôjde to týmto smerom. Ide to, ak sa odstránia tie halucinácie, nejaké tie kritické veci tam, tak to bude... Takto, ono to je super, lebo to je k dispozícii a aj možno ľuďom, ktorí na to nemajú peniaze, prostriedky, žijú niekde na dedine a tak ďalej, jazykové im to vie mutácie dať rôzne a tak ďalej. Takže toto je neuveriteľné, že tá prístupnosť toho, to je, akože demokratizuje to naozaj strašne veľa vecí. Ja som prišiel na jednu jedinú vec, ktorú si myslím, že zatiaľ AI nenahrádza, som zvedavý, čo mi na to povieš, a to je storytelling. V tomto štúdiu väčšinou sedávam s Petrom Benkovičom a rozprávame sa o všetkých možných témach, biznisových a psychologických. A Peter je studnica príbehov, že on proste povie, že áno, a riešil som to v takejto firme a teraz s manažérom a toto sa udialo. A ja to počúvam ako príbehy a keby mi to rozprávala AI, tak síce mi to tiež môže porozprávať, ale nie je to ten príbeh. To je asi jediné, na čo som prišiel. Je toho viacej stále, podľa mňa, toto je jedno z nich, áno, že príbeh a vlastne založenie nejakej skúsenosti, tak to sa nebude dať tak skoro nahradiť. A ešte ak toho človeka pozná, až máte nejakú spoločnú históriu, tak to by musel byť špeciálne model trénovaný a proste investície okolo toho. Akože dalo by sa to veľmi priblížiť, ale ani si nemyslím, že to je nejaká, že to chceme. Takto, keby som nevedel rozoznať, že to je AI a rozprávalo by mi to tie príbehy, tak to nakúpim, keď viem, že to je AI a že to vlastne nie je skutočne ten príbeh tej entity, tak by som to nenakúpil. Je tých vecí trošku viacej, možno, ktoré budú také ľudské, akože nenahraditeľné, hej, naozaj aj nejaká tá empatia stále bude, je to iné, keď sa niekomu pozrieš do očí a keď proste to hovorí nejaký stroj a napríklad v zdravotníctve, aj nie, že aj v tom vzdelávaní to bude, hej, že proste pomáhajme si tým, ale nejaký ten element, ale ono, ja si myslím, že my sa viac toho bojíme a tá realita je taká, že sme sa bavili, že 15-20% využívanie je efektívne. No tak tých zvyšných 70-80% ľudí vlastne vôbec nerieši túto. My sme v takej trošku bubline, lebo s tým fakt veľa pracujeme. Ja neviem, či to uvedomuješ, ale akože robíš s tým veľa na bežné ako keby pomery. Ja ešte asi trošku viacej. No a tým pádom my sme v takom uzavretom svete, ktorý to bere ako absolútny normál, že proste akože iný spôsob ako nejakého efektívneho fungovania prakticky neexistuje. No, a je potom 80-60% ľudí, ktorí s tým nemajú takýto priamy kontakt. Takže ja by som nebol zase až tak prehnane možno paranoidný v tom, že tie veci už sú tak. Oni proste budú sa meniť rýchlo, treba sa prispôsobovať, čak vďaka za to, že sa tým zaoberáme a nejak to posúvame ďalej. Ja naopak si želám, aby sme to... A z tej tvojej odpovede som tak nejak vycítil, že máš... Oprav ma, ak sa mýlim, ale že ako keby si robil rozdiel medzi tým vyspelejším západným svetom a tým svetom u nás. Áno. A teraz tá otázka je, a pozerám sa na to z toho spoločenského hľadiska, že čo môžeme urobiť preto, aby sme viacej využívali to, čo nám dáva k dispozícii AI, minimálne na tej úrovni toho spomínaného vyspelého sveta. No ja to môžem hodnotiť v tých firmách možno, v tom biznis prostredí viac, ako teda možno vo vzdelávaní a v nejakom takom celospoločenskom využívaní, povedzme. V tom biznise samozrejme je to proste ukazovať na príkladoch, komunikovať tie využitia, tie use case a také tie násadenia. Veľakrát je to o tom, že tí manažéri, však ja to chápem, zase ja som bol dlhé roky na tej druhej strane, akože klasicky, že oni chcú okamžitú návratnosť, povedzme. No tak tá AI nie je taká, že vieš, to máte ako, ja som myslím počul nejaké z tvojich výstupov, že je ťažké ako keby to vzdelávanie hneď ukázať, že čo prináša. Áno. Toto je trošku z AI takisto. Hej, že veľakrát nie je okamžitý ten, ale ak ten človek proste používa zrazu 4 nejakých advisorov na svoju prácu, ktorú robí oveľa efektívnejšie, dobre, ono dá sa tam nejaké KPIčko nasadiť a tak, ale nie je to úplne na prvú, že nedá sa povedať, že teraz keď investujete 100 000, tak 120 000 príde do 2 rokov. Hej. Nie je to dneska také ešte úplne jednoduché. Je to skôr taká, ja tomu stále hovorím, nechcem odbačiť od tej otázky, ale taká zmena toho mindsetu, že vlastne
už si uvedomujem, že inak to vlastne nejde a idem teda to čo najlepšie sa naučiť, využívať, proste zmením sa a pretože to chápem ako nejakú pozitívnu výzvu a nie ako nejakú hrozbu. Takže takto treba zmeniť. No a my, čo môžeme robiť, teda minimálne z tej pozície mojej firmy a mojej, že osvetu, chodiť po tých firmách, po tých prednáškach. V podstate aj toto je svojím spôsobom možno nejaká trochu osveta. Nebáť sa, ísť experimentovať, skúšať. No a ja chodím takto veľa aj rozprávať o tých deepfakeoch do televízie a podobne, kde sa snažím nejakým spôsobom na to ľudí upozorňovať. Aha. No a na druhej strane vždy akcentujem oveľa dôraznejšie, že tá príležitosť je väčšia ako tá hrozba. Ja to vnímam, ja to proste verím osobne, akože bytostne, že ak to človek naozaj... Ja napríklad neviem osobne, ty to máš pravdepodobné, že ja som v živote ani ma nenapadol nejaký manipulatívne využitie AI alebo nejaký negatívny konotácia toho. Čiže pre mňa je to proste, že áno, ľudia sú rôzni a umožňuje tá umelá inteligencia škálovať tie zlé, povedzme, využitia. Aj toto je problém obrovský, ktorý treba riešiť, že ona zrazu dáva ľuďom také silné nástroje do rúk, že vedia robiť také deepfakeové, povedzme, kampane, manipulatívne a podobne, že toto je problém, ale je to problém toho nástroja, to ako keď púška nie je zodpovedná za to, že vystrelí, však to poznáš, tieto príklady. A to je to isté z AI teraz. V tejto chvíli ešte ona není autonómna, ona nerozhoduje. Ona potrebuje dostať proste, nastaviť ju musí niekto, dotrénovať, musí dostať jasný príkaz a vlastne niekto už zneužíva a to je stále človek. Ako to bude o 20 rokov, nechcem tu teraz akože nejako špekulovať, že keď nadobudne naozaj to svoje akoby autonómne nejaké vedomie a bude robiť nejaké autonómne rozhodnutia, treba zabezpečiť, že budeme stále v tom, ako tí ľudia budú v tom lúpe toho rozhodovania a vždycky na konci budú musieť urobiť ako keby nejaké finálne rozhodovanie. Ale to už je tá a trošku ma odbočilo tie otázky. Ale a potom vzdelávanie spoločnosť, tam je to trošku komplikovanejšie, lebo napríklad teraz v Amerike začali s tým, že proste, dobre, je tam prezident, čak zase téma sama o sebe, ale že podpísal to AI vzdelávanie na, myslím, od 6. triedy, alebo tak nejak, že normálne, že povinná výuka AI proste v školách, už na základných školách. To je obrovská vec, ktorá nám pravdepodobne, kým sa tuto sa to skôr zakazuje, ako sa píšu práce, kto to bude kontrolovať, takéto klasické nejaké negatívne. Tam idú naplno, Číne takisto, čiže nám uteká tento vlak aj v tom školstve. No a tam to berú tí ľudia, tí mladí ľudia už ako taký nejakú súčasť toho výchovného procesu. No toto ja neviem zhodnotiť, že či na Slovensku je šanca toto nejako replikovať. Ty si spomínal tú bariéru, že očakávajú veľmi rýchlo nejaký efekt, prínos a on sa nedostavuje a ja zvyknem v rámci osvety to dávať ako prirovnanie, že predstav si, že chceš si zlepšiť kondičku, tak ideš za niekým, kto sa v tom vyzná a ten človek povie, vieš čo, mal by si začať behať. A ty si ideš dvakrát zabehať a teraz s kondičkou to nič neurobilo, tak si povieš, tak kašlem na to. A to mi príde podobná metafora, ako keď človek si povie, ježiš, a teraz musím toto riešiť, tamto, a vlastne ma to ešte aj spomaluje, kašlem na to. Ale ty potrebuješ nejakú tú úvodnú investíciu, aj finančnú, aj času, aj energie a vydržať dostatočne dlho, aby to začalo prinášať. Je to tak a proste ja sa snažím motivovať, že nenechajte sa odradiť nejakými prvými neúspechmi. Samozrejme, treba sa poradiť s nejakými, akože to je jedno teraz, podobnými ako sme my, firmami a riešiť proste, že to tak ako systematicky. To je ako každé iné manažerské rozvoj firmy a čokoľvek, že to má svoje proste náležitosti. A teraz, keď človek skočí hneď do bodu, ja neviem, XY a preskočí nejaké fázy a čaká okamžitý výsledok, tak on sa nedostaví. To bude frustrácia, to budú tí ľudia, budú frflať a skôr teda nejaký negatívny nejaký prvok z toho bude. A ak to robia poriadne, normálne si, ja som napríklad, málo ľudia sa bavia, že akú máme mať vlastne dobre nejakú víziu s tým spojenú, nejakú stratégiu tej firmy, ktorá už bude toto zahrňať, lebo však tie stratégie to sa robí na 3, na 5 rokov, to má mať nejakú víziu sebe, ja som toto dlhodobo sa tým aj živil trochu, takže a málo firiem to takto koncepčne naozaj vníma zatiaľ, ja som z toho niekedy šokovaný, že to berú ako jasne, tak poďme, urobíme rýchlo nejaké školenie a sme akože kvázi AI, no len to nefunguje takto. To treba naozaj, že poriadne tých ľudí treba nejako nadchnúť, treba tam nejaké ostrovčeky tej pozitívnej. Ty vlastne hovoríš, že máme tendenciu využívať AI viac takticky na také tie drobnosti, toto mi uprace, tu mi pomôže, tam mi spraví prezentáciu
a uniká nám to strategické využitie, že poďme sa baviť o dlhodobých krokoch, zapojme AI trebárs aj do toho strategického plánovania. Trebárs presne toto, že vlastne veď to AI je veľmi dobre využitie na to strategické plánovanie, že urobiť si tie scenáre, urobiť si tú konkurenčnú analýzu, lebo na toto to je, že a teraz tými rozmýšľajúcimi modelmi to je neuveriteľné. To je, že my sme toto robili akože manuálne svojho času. Naozaj, že manuálne si analyzoval konkurentov, stránka po stránke, výsledky a tak. To dneska, to čo sme robili povedzme mesiac, nejaký tým ľudí, tak máme spravené za hodinu. Dvaja, možno tam to urobilo 5 ľudí. Vo vyššej kvalite, lebo naozaj, že ono to preskrinuje proste oveľa viac tých informácií. No a toto, že nevyužívajú tie firmy niektoré, tak to ma naozaj, že niekedy šokuje, lebo je to proste, že fakt dostupné veľmi ľahko. Samozrejme, treba tomu otvoriť tú myseľ. No, toto je ten prvý moment, že keď ten manažér proste to zažije, vieš, ako si to zažil ty, že s tým pracuješ a vidíš, že aká je ten výstup, tá sila, tak to sa nedá povedať, že nie. Ja to proste budem akože bagatelizovať, nevyužívať a proste nejako, proste toto je mimo mňa. To sa proste nedá. Ak si rozumný a uvažujúci človek, no tak bereš to, že jednoducho sú tu takéto silné transformačné momenty a toto je jeden z nich, to je naozaj ako, ja si nepamätám, však zažili sme ten nástup, ja neviem, cloudu, internetu, rôzne blockchainy a rôzne technológie, ale teda to sa nedá porovnať. To je ako kombinované všetko dokopy. Toto je dramatickejšie. No a Braňo, ďakujem ti za inšpirácie. Ty si hovoril, že jedno z tých tvojich poslaní je vlastne aj šíriť osvetu. Áno. Tak ti v tom držím palce. Verím, že aj tento rozhovor v tom trochu prispeje a teším sa na všetky ďalšie budúce stretnutia. Ja sa veľmi teším tiež a ďakujem za pozvanie. Fakt si to cením.